tomto videu dám tieto 3 kamene a tento zámok na bicykli, čo som našiel na strome, na kolajnice. Poďme na to. Už to je na kolajniciach. Teraz iba počkám, akým príde vlak. Zatiaľ sa idem vyšťať do stromov. A few moments later. Už ide vlak. Teraz sa idem pozrieť, čo z toho zostalo. Jak múka. A z tohto zámku som odomkol. Do koša, nebudem špiniť kolajnice. Fuj, hovno.